Klienti domova dôchodcov a domova sociálnych služieb pre dospelých holíči majú o jeden dôvod k spokojnosti viac. Ochranu pred paliacimi slnečnými lúčmi, ale tiež posedenie či odpočinok počas prechádzok areálom zariadenia im odteraz budú spríjemňovať dva nové altánky. Dneska sme teda otvorili slávnostne tieto altánky. Už dlhé obdobie sa snažíme dostať projekt na vybudovanie týchto altánkov, pretože počas letných mesiacov robíme veľa aktivizácie vonku. A teda podarilo sa konečne dve altánky s tým, že podporilo nás občianske združenie Kvarteto, ktoré prispelo sumou 3200 eur a za túto sumu boli zrealizované tieto altánky. Musím povedať, že som úprimne rád a možno aj trochu prekvapený, že nadácia Kvarteto zo Skalice prispela na tieto altány. Patrí im veľká vďaka, pretože tieto altánky určite pomôžu našim seniorom prekonávať tie letné vysoké horúčavy. Jeden z altánkov ocenia predovšetkým obyvatelia hlavnej budovy holíckeho domova. Ďalší budú môcť využívať klienti tohto zariadenia v nedalekom areáli Studeníkovej vily. Chceme sa veľmi poďakovať občianskému združeniu Kvarteto aj všetkým firmám, ktoré prispievajú do tohto združenia, že podporili aj domov dôchodcov v Holíči a určite počas letných mesiacov všetci klienti na nich budú myslieť pri opekačke a pri posedení pri káve.